V sobotu 19. augusta sa v areáli zámku konal štvrtý ročník súťaže o pohár primátora mesta Holíč v požiarnom útoku. Túto súťaž pripravili členovia miestneho dobrovoľného hasičského zboru. Do súťaže sa zapojilo až 15 družstiev, z toho 5 ženských a 10 mužských tímov. Tí predviedli po dlhých tréningoch a tvrdej driny svoje zručnosti. Dobre! Dobré výsledky a bezproblémový priebeh hry prišiel zaželať i pán primátor Zdenko Čambal. Dobrovoľných hasičov prišli podporiť aj prívrženci dobrej nálady a čestnej hry. Diváci sa mohli počas súťaže občerstviť v stánkoch a deti sa zabavili na navkovacom hrade. Každé družstvo malo dva pokusy, z ktorých sa rátal lepší dosiahnutý čas. Len desatiny sekundy rozhodovali v napínavých súbojoch o víťazoch. Pocity sú každopádne dobré, nakoľko nám vyšla organizácia celej súťaže, vyšlo nám počasie, je to pre nás novinka, tak ako aj pre ostatní, že sa súťaž uskutočnila v priestoroch Holíčskeho zámku a je pre mňa nesmierným potešením, že sa nám po 4 rokoch na domácej súťaži podarilo získať prvé umiestnenie. V prvom rade by som chcel poďakovať mestu Holíč alebo vedení mestu Holíč, že nám finančne prispeli na túto akciu, že nám prispievajú aj na iné akcie, iné aktivity dobrovoľného hasičského zboru. V druhom rade by som chcel poďakovať všetkým členom dobrovoľného hasičského zboru, či už mužom alebo ženám, že sa podieleli na prípravách tohto ročníku. A najväčšie poďakovanie každopádne patrí našim chlapcom, ktorí si to vydreli, vymakali a vybojovali, čo sa ukázalo dnes. Tretie miesto v kategórii žien obsadili členky dobrovoľného hasičského zboru Kbeli, na druhom mieste sa umiestnil súťažný tým Kopčany a prvenstvo získali dobrovoľničky z Letničia. Pre každý umiestnený tým čakal pohár, ktorý im odovzal primátor Zdenko Čambal. V kategórii mužov obsadili tretiu priečku dobrovoľný hasičský zbor Radimov, druhé miesto získali členovia týmu z Letničia. Víťazný pohár predal primátor Zdenko Čambal do rúk členom dobrovoľného hasičského zboru Holíč. Tí sa z prvého miesta veľmi radovali. Nesmierne sme potešení, že sa nám to konečne po 4 rokoch, alebo relatívne po 3 rokoch podarilo na domácej pôde vyhrať. A chcem také poďakovať hlavne chlapcom, že kvalitným tréningom a že sme sa pekne zomkli a že konečne fungujeme tak, ako máme a že tento rok nám to relatívne tie súťaže vychádzajú. Divákov, ale i súťažiacich neodradilo ani nepriaznivé počasie. Súťaž sa niesla v priateľskej atmosfére a družstvá si medzi sebou pomáhali.